Rotunda Blatnický Ďurko leží na konci ostrohu, ktorý sa ťahne od Marhátu smerom tam z vrchu, pokračuje dole a prakticky kúsok od jeho okraja stojí táto včasná stredoveká rotunda. Tu si ukážeme, ako ten ostroh pokračuje tuná od tohto miesta. Je to veľmi prudký svah, takmer 90 stupňový. Bohužiaľ je to zarastené, takže to až tak dobre nevidieť, ale takto sa v podstate z takých 70% ťahá okolo toho kostola. Čiže je to na veľmi výraznom a vyvýšenom ostrohu. A tam tým smerom dole archeologický ústav našiel a kopal veľmovský dvorec, ktorý bol rovno pod kostolom. Opäť pohľad z toho ostrohu smerom dole na lúk, kde sa nachádza pôvodne veľmovský dvorec. A pohľad na väžu, ktorá bola k rotunde pristavaná neskôr v barokovom štýle.